Je to ďalší diel série Rondongo Quiz. Mám 4 životy, 15 napoved, 3x toľko bodov za správnu odpoveď. Film Kolia, Jan Svirák. To je dôležité, to by mal byť syn Zdenka Sviraka. Kto na zvedenie operácií nepatrí medzi základné? Sčítanie, delenie, vektorový súčin nepatrí medzi základné. V Chorvátsku sa môžete kúpať v Jadranskom mori. Aký orgán v tele umožňuje rybám príjmať kyslík? Žabre. Urán. 27. Urán 27. To je tiež pomerne veľký počet, ale tuším, Jupiter má okolo 70, tak nie viacej. Urán 50. Ktorá herečka stranila hlavnú úlohu vo filme Gravitácia? Sandra Bullock. Sandra Bullock. Dobre. Ako sa volá seriál o povojnovom Československu z divočela zemie? Pes je 3, mačka je 2, tiger je 1, 2x 1 je 2. To sú druhé mocniny, 2, 4, 6, 7. 7 na druhú je 49. Koľko hviezd nájdeme na Kosovskej? Tam ich je 5. Nie, až 6. Kosovo má 6 hviezd. Kosovo má 6 hviezd. Akurát tam, kde som mohol životy získať. Lucie Šafárová. Že by Jilova? Ale neviem. Ktorá krajina leží vo vnútrozemí? Egypt. Tunis, Čad, Sudán, Maroko. Jihoafrická republika nie, Maroko nie, Sudán nie. Že by Čad bol vnútro zemi? Tri životy. Štyrika toľko bodov, to musím. Meď Kupru, CU. Posledné predstavenie je Derniera. Debakel, zahambujúca prehra. 3x5, 4x5, nepasuje to, lebo že by rovnaký súčet, lebo sú rovnaké čísla na konci. 70, 80, 90 a 99. To keď tam dokopy, to je 64, 73 plus 20. 2 je 99. 73 plus 22 je 99. Juj. Mal som si to prepočítať. 30, 60, 69, 73. 73 plus 22 nie je 99. Ježiš. Škoda. Toto je veľká chyba. Hrad Spielberg je v Brne. Riaditeľ školy Skinner. Pyšná princezna. Možno, že... Neviem. Musí sa vrátiť. 28, 39, 49, 51, 55, 63, 64, 66, 75, 3x 2 je 6. Prezident Slovenska na 5 rokov. Sochu na Václavskom námestí má Svätý Václav. Dívka na košteti. Tu je dvojnásobok, takže tam bude polovička 50. Taká blbá chyba. Nepatrí medzi trpazlíci Mars. Kubánsky koktejl, mojito. Herec, ktorý stavil postavu Lucifera, Ščerty, Nesol, Zepty, Hežmánek.
Rasová je rovnaká. Ideme na toto, dvojka nie, ani peťka. Zostáva 1, 3, 4, 6, zlé uši. 1, zlý spodok, zostáva 1, 6, no i dobre sú na šesky. Ludovít 14, francúzsky král. Cesta lemonovaná stromoradím, alej. Ktoré číslo bude na miesto otáznik? 7 krát 2 je 14, 9 krát 4 je 36. Tu nevyzerá byť nič také. Hmm. 7 krát 4 je 28, 18, ani to nič nevyzerá. 28, 18. Čo robiť s tými číslami? Sčítať 11, 6. Vynásobiť 36. Vynásobiť takto. 30. Tieto vynásobiť a tieto odčítať a potom vydeliť. Vynásobiť 63. Ani to nejde, ani to. Vymeníme otázku. Mentálna poruka s manickou fázou, bipolárna. Päť plus jedna je 6, 4 plus jedna sú 5, 2 plus 3 je 5. Vynásobiť 56 a pripočítať. 16 plus 8, 24 plus 7, to je 31. Santiago de Compostela, Španielsko. Nobelová cena za literatúru Seyfert. Mobily s farebným displejom Siemens. Rozmarné leto Vančura. Dobre. Polovica bodová mohlo byť jajaj. Správne mesto juhočeského kraja, České Budejovice. 4 minus 2 na druhu, 7 minus 2 na druhu, 15 minus 2 na druhu, 37 minus 2 na druhu, to je 33. Texas, kde sa pripojil k USA? Netuším. Najväčšia tanková bitka pri Kursku. Tanky, to je teraz aktuálna vec. Najznámejšia Pariba. Že by žralok, žralok Pariba. Nie. Čo bude na miesto otáznika? 8 krát 6, 48. 9876. 9876, že by to bolo tak. 8, tu je o 1, tu je to o 2, tu je to o 3. No, 6. 6. Musí to byť v tomto rohu Bčko. Stále len polovica bodov. Koľko kvetí? No. A skôr ideme na tie najmenšie. Pre koľko kvetí najviac? Takže týchto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 krát 1. To je 7. Ideme na dvojkové. To sú tieto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 krát 2. To je 14. Dobre, ideme na trojkové. To je takýto. 1, 2, 3, 4, 5. Počkaj to. Je to ono? Nie. Tak. Počkaj, jednotkové, dvojkové, trojkové sú tie farebné. Toto. 1, 2, 3, 4, 5.
5 krát 3 to je 15. Dokopy to už je 36, takže jednu musíme zobrať, 7 a 7 je 14, plus 4 je 18, ak som nerobil chybu, robil som 19. No, 7, 21, to mi vychádza 36, 7 a 7 je 14, 5, 19 len, je tam taká 35-ka, ja som urobil chyby. Týchto je 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, súhlasím. Týchto by mal byť tiež 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 2 je 14. No a keď dám 5 krát 3, to je 15, to je dokopy 36. No neviem, to sa mi nejako nezdá. Posledný život. To je polovička, posledný život. Spoločnosť Laurina Clement. Thorium. Nie som si istý, ale dám toho. Cider je alkoholický nápoj. Z jablčok. No, teraz môžem tie životy aspoň získať. Koľko rokov je jedno tisíc ročí? Tisíc by malo byť. Sony si nekúpite. Práčku. Fotoaparát by som bral. Práčka. Fotoaparát, mobilný, televízor. Práčku nie. Otecko, Horvínka, Spable. Rieka, Newcastle. Newcastle. To je Statford, že by Severn. Takú rieku ani nepoznám, ale dám ju. A dá som to zle. Tajn. Takže nespokojnosť. Jednak polovica bodov, jednak veľa chýb.